Druhý film. O čom bude môj druhý film? Chce to dačo jednoduché. Dačo úplne primitívne, nech sa natrénujem. Odohrá sa to v jednej miestnosti. S jedným hercom, to budem ja. No a o čo sa v tom filme snažím? Napísať scenár. To je blbosť. Film o tom, ako píšem scenár. Kam by to viedlo? O čom by to bolo? Bolo by to originálne? No, keby to zaujímavo podám, musí to zaujať vizuálne. Ale ako zaujímavo natočím klikanie do klávesnice. Možno keby to dám do 4:3 a dám to do čierno-bielej. Hneď to bude mať atmosféru. No a čo ďalej? Keďže som sám, bude to len monológ v hlave, takže to potom nadabujem. Ale ten dej, píšem scenár. Sedím v miestnosti a píšem scenár. Čo by sa mohlo stať, keby som z toho spravil horor? Atmosféricky by to šlo, ale čím vystrašiť? Rýchly strih a hlučné audio? Toto nezachráni. Alebo to natiahnem napätím? Haló? Ale čo v nich bude? A čo ten scenár? O čom bude ten scenár? Bude ovplyvňovať veci okolo. No dobre, ale čo bude ovplyvňovať? Som zase na začiatku, tak ešte raz. Píšem scenár. V tom scenári som ja, ako píšem scenár. Sedím za počítačom v chladnej noci. Mám nervy, že neviem napísať scenár. Pozriem sa z okna von na stromy osvetlené lampami. Tom dostane múzu. Píšem. Zrazu sa ozve niečo z chodby. Haló? Dvere sa začnú pomaly otvárať. Je tam niekto? Otočím sa na dvere a tam tmavá postava. V strachu sa pýtam. To si? Boh. Boh? Celkom klišé, či? No minimálne podobný short film o akomsi bohovi na YouTube už je. Ja chcem byť originálny. Takže ešte raz. Je tam niekto? Kde som? Čo sa deje? Prestaň písať! Ty píšeš mňa, aby som ťa ja zabil a potom si ty na mojom mieste. To je šialené. Ja viem, ale hlavne nepíš ďalej. To potom píše nás.